Barcelona. Teplo, divná architektúra. Polovica obyvateľov pracuje na pláži, kde ti ponúkajú mojito. Mesto bolo plné pútnikov a nájsť nosiľach bolo náročné. Za veľmi drahé peniaze nás nakoniec prichýlili v miestnosti s ďalšími 8 ľuďmi. Hostiteľ nám šiel ukázať izbu na 5. poschodí. Na 3. poschodí sme stretli toto. Chlap, veľký ozrutný biceps jak jastehna. Svali ťahli 2 metre. Okolo bedier uteráčik. Nepýtajte sa ma, ako držal ten uteráčik, nechcem to vedieť. Pozrel na mňa a povedal. New nice guy. Pobrali sme sa vyššie do našej izby, kde nás čakal tento človek. Tielko ružové, slípky biele vykrajované, aby ste videli hlavne to, čo nechcete vidieť. Prehovoril. Pýtal som sa hostiteľa, koho tu ešte uchýlil. Hostiteľ sa vyjadril. Jeho družinu. V tej chvíli môj spoločník vystrelil z ťa blesk na horné priečky postele. Povedal, ja budem spať tu a ty budeš spať tu vedľa. Z kuchyne si zoberieme panvice a hrnce. Nech vieme ovaliť každého, kto by sa sem rád štveral. A teraz si určite všetci hovoria, a homofóba, neviem aký tlk. No ja som sa vtedy fakt cítil ako sexuálny objekt. Ja som v tom momente pochopil všetky ženy. A keď si predstavím, že so mnou na izbe možno bol ten uterákový Rambo z dola. No čistý strach. Pričom keby si na miesto slípkov obliekol normálne nohavice, podal mi ruku a povedal, ja som Feru, tak ja nemám žiaden problém. Ale toto? Keď si predstavím, že ja by som bol s chalanmi na izbe, vôjde nejaká slečna a my na ňu začneme. Pekný zadok, nové pekné dievča. Ako, chápeme ten rozdiel. O nejaký ten rok neskôr mi kamarát rozprával príbeh o tom, ako ho iný gej obťažoval v Miami, a to rovno fyzicky, takže sa nemohol ani vycikať a musel to robiť nejako takto. No sťažovať sa je spoločenská samovražda, lebo predsa oni sú tí utlačaní. Alebo? V Anglicku dostali 11 až 14 roční žiaci zadanie. Definuj tvrdé porno. Definuj ľahké porno. Definuj revenge porno. Ja ani neviem, čo to je. Tu sa 16-ročný chlapec vyjadril, že ho nútili rodičia do toho byť transexuálom. Podobných prípadov v zahraničí máme kvanta. Slobodná spoločnosť je podľa mňa taká, že tvoje morálne cítenie, tvoje morálne hodnoty a tvoje morálne presvedčenie ponecháva len na teba. Takže ja môžem povedať, že homosexuál bol stvorený úplne inak. Míňa svoj cieľ a úplne je mimo určenie, ktoré mu Boh dal. Rovnako homosexuál môže povedať, že dôvod, prečo robím toto video, je ten, že vlastne ja som skrytý gej, ktorý sa k tomu bojí alebo nechce priznať. Žeby. Keď ma však pred názor začnú označovať, vytvárať si zoznamy ľudí, ktorí s nimi nesúhlasia, mazať ich videá, chodiť na školy, kde deťom vnúcujú ich názory a ich pohľad na svet, toto už nie je tolerancia, toto je nátlak. Spoločnosť, ktorá vám diktuje, ktoré morálne hodnoty máte prijať a ak ich nepríjmete, stávate sa nepriateľom spoločnosti, môžeme takú spoločnosť nazývať tolerantnou. Slobodnou. Ono, mám tu nejaké ďalšie príklady. Pastor vo Švédsku bol odsúdený na mesiac väzenia za to, že informoval svojich veriacich o tom, že Biblia odsudzuje homosexualitu. Vo Veľkej Británii je nariadené všetkým školám, aj kresťanským, zakazovať vyučovanie kresťanskej sexuálnej morálky. Už len kritizovanie tohto nariadenia vám prinesie výhrážky smrťou. Lekárka bola zastrašovaná, aby nemohla prednášať na kongrese iný názor na homosexualitu. Tu bol človek vyhodený z Mozily za to, keď sa zistilo, že pred 6 rokmi prispel na kampaň za prirodzené manželstvo. Ja neviem, mohol by som pokračovať do rana. Taktiež sú tu časté prípady, keď kresťania odmietli napríklad napiecť tortu na svadbu dvoch gejov, aby tam dali postavičku muža a muža, a je to považované za diskriminačné.
Ja neviem, ale to je rovnaké, ako keby som nabehol do moslimskej reštaurácie a žiadal si bravčové. Tu nejde o to, že kresťan nechce obslúžiť geja, pretože je gej. Tu ide o to, že gej chce dotlačiť kresťana, aby robil veci, ktoré nechce. Mám tu citát od dvoch lezieb, ktoré sa zastali človeka, ktorý odmietol potlačiť tričko s motivmi, ktoré sú proti jeho morálke. Nikoho by sme nemali nútiť, aby robil niečo proti svojmu presvedčeniu. My by sme boli tiež veľmi nahnevané, keby nás vládnúci režim nútil tlačiť proti homosexuálne trička. Toto nie je otázka homosexuality alebo normálnosti. Je to otázka ľudskosti. Toto povedali dve lesby. Ja viem, že mnohí z vás berú manželstvo ako nejaký kus papiera, na ktorý kašľať. No napríklad ja, a myslím, že každý kresťan to tak neberie. Každý kresťan to považuje za sväté, za niečo úžasné, za jedinečné spojenie medzi mužom a ženou pred Bohom. A otázka znie, prečo nám chceš znesvetiť tento akt? Prečo nám do neho chceš vkladať tvoje princípy, ktorými neveríme? Ty môžeš považovať tieto princípy za zlé, za špatné, za staromodné, za zastaralé. Ale nemôžeš nás nútiť, aby sme naplňali vytvárať tvoj obraz spoločnosti. Ono LGBT lobby sa snaží robiť s kresťanov ako ja nejakých strašných, monštruóznych, zlých ľudí, nejaké zlé príšery, ktoré chcú hneď zobrať svoj meč, potínať hlavy, obesieť a ja neviem čo všetko. Viete, keď nejaký kňaz, pastor alebo hoci kto nechce dať kľúčiky od chrámu dvom mužom alebo dvom ženám, aby si tam urobili svadbu, diskriminuje ma moslim, keď ma nechce pustiť k Mekke. Diskriminuje ma budhista, keď zo mňa nechce urobiť budhu. Diskriminuje ma rabín, keď mi nechce urobiť bar mitzva. Alebo keď mi nechce urobiť obriezku. No ale chápeme princíp. Dobre ľudia, povedal som všetko, čo som mal a čo som chcel, teda možno. Kľudne píšte komentáre, ak máte otázky, ak máte pripomienky do toho. Uvidím, či budem v týchto videách pokračovať, záleží to od odozvy a od reakcií, takže ak sa ti to video páčilo alebo nemá podľa teba zmysel, tak klikni tam na zdieľať a bude fajn. Dobre, požehnaný zvyšok dňa prajem a skúste sa zamyslieť trošku nad vecami.